Kapitán Martin Pobežal, prehra 2-3 z Nitrou, ale historický bronz pre Puchov. Aké vlastne emócie u teba momentálne prevládajú? Tak určite trochu aj sklamanie, že sme mali na víťaz, či na dosah to víťazstvo, ten jeden gól, ale zároveň aj radosť proste z tej medaile, z tohto všetkého, lebo nikomu sa to ešte nepodarilo a som vlastne rád, že sme sa tu mohli aj účastniť, že sme to dobojovali s chalanmi do konca. A zisk titulu ste potrebovali vyhrať o 3 góly. Ako to vlastne vyzeralo možno v kabine pred zápasom? Bolo maximálne odhodlanie poraziť tú silnú Nitru celkom vysokým gólovým rozdielom? Viete čo? Áno, akože namotivovali sme sa. Celkom v tej kabine to žilo aj po tej prvej tretine, aj keď sme dali ten kontaktný gól, ale tak ťažko sa na to dívalo, aj keď tomu Slovanu dali 4-0, ale nebali sme sa ničoho a išli sme do toho zápasu s plným odhodlaním. Za stavu 2-2 mali ste aj nejaké golové šance na to, aby ste sa dostali na 3-2. Možno tam sa lámal ten zápas? Možno, predsa len šance treba premieňať a proste sme ich nepremenili a to rozhodlo ten zápas, takže boli sme slabší v tej koncovke dneska. V tretej tretine už ste sa do nejakých vyložených golových šancí nedostávali, dochádzali sily? Hej, určite, lebo hrali sme pomaly celý zápas na 3-5 a tiež tretí zápas v nohách, to sa poznačí a chalani už boli unavení, všetci sme boli unavení, už sme toho mali plné nohy, všetko a tak no. Dve veľmi tesné prehry so Slovanom a s Nitrou, oba vlastne po výsledku 2-3, čo možno v tých zápasoch chýbalo, pretože boli aj herne, aj výsledko veľmi vyrovnané. Podľa mňa tiež tá koncovka, lebo aj so Slovanom sme mali nejaké nájazdy a ja som tam mal jeden nájazd a nepremenili sme to proste a v tom sa lámu tie zápasy aj na väčšej úrovni proste. A útočník Richard Coutier prehrá s Nitrou končne tretie miesto. Aké pocity prevládajú? Sklamanie alebo napokon aj radosť z toho historického bronzu? Tak pocity sú zmiešané. Sme radi, že sme dosiahli medailu, ale tak určite to mrzí, lebo včera to víťazstvo na Slovanu sme mali na dosah. Tak prehrali sme nakoniec. Nebudem sa vyrohovárať na rozhodcu alebo niečo také proti tomu zápasu. Prehrali sme, zahodili sme to za hlavu a išli sme dnes zo zápasu vyhrať, čo sa nám nepodarilo a umiestnili sme sa na treťom mieste. Potrebovali ste vyhrať na zisk titulu o 3 góly nad Nitrou, prehrávali ste 0-2, vlastne ako to vtedy vyzeralo na striačke? No tak prehrávali sme 2-0, burcovali sme sa stále, že ideme na to. Znižili sme na 2-1, to nás zostalo na koňa, následne sme dali na 2-2. Snažili sme sa tam dať rýchle góly. Do tretej tretiny sme šli s tým, že ideme vyletieť na nich a dáme rýchle góly, čo sa nám nepodarilo, inkasovali sme a následne sa nám nepodarilo vyrovnať. Bolo ťažké sa presadzovať proti tej obrane Nitry, najmä v tretej tretine? Tak určite áno, branili to super, to stredné pásmo, ťažko sa tam dostávalo, museli sme zastreľovať puky a mali veľmi dobrú obranu. Končne tretie miesto, aké najväčšie spomienky a zážitky si odnesie z tejto sezóny? Zážitky určite budú majstrovstvá Slovenska, makali sme všetci naplno, dreli sme, išli sme za to medailu, čo sa nám podarilo, nie je to zlato, ale tak určite pozitívne spomienky. Pán tréner, turnaj ste uzavreli prehrou 2-3 s Nitrou, končne tretie miesto. Aké emócie u vás prevládajú? Emócie, pred turnajom by sme tretie miesto brali, ale v kútiku duše sme si mysleli, že by sme mohli uhrať ešte lepší výsledok, ale škoda toho. Aj dneska napríklad tiež to bol taký istý zápas ako včera s tým Slovanom vyrovnaný, no prehrali sme o gól, ale hovorím, mali sme tam šance, no škoda toho. Prehrávali ste 0-2, dokázali ste vyrovnať na 2-2, potrebovali ste ale vyhrať na titul o 3 góly, čiže ako zneli tie pokyny pred tretou tretinou? Tú prvú tretinu sme začali tak vlážne, stáli sme, nekorčulovali sme, boli sme takí zlakaní. Druhú už sme hrali lepšie, mali sme tam aj šance, nedali sme góle. Keby sme možno my dali góla na 3-2, tak je úplne iný zápas ešte. V tej tretej tretine prejavili sa možno už nedostatok síl, pretože do nejakých vyložených šancí ste sa tam len ťažko dostávali. No, je to pravda, lebo po včerajšom zápase, ktorý nastal hodne síl, dnes už ten záver, aj keď sme mali tie šance, tak už proste epadalo to tam a škoda toho. Dve tesné prehry, prakticky aj majstrovskej Nitre ste spravili najväčšie problémy, minimálne tak
to nasvedčuje podľa výsledkov, čiže po tej možno hernej stránke môžete vyjadriť spokojnosť? Niekedy je lepšie prehrať, ja neviem, o 4 góly ako iba o gól, čo sa nám stalo aj včera, aj dnes. Keby sme uhrali aspoň jeden zápas z týchto dvoch, tak si myslím, že aj dneska už by sme hrali inač. Konečne tretie miesto, čo to znamená pre Puchovský hokej, vlastne prvá historická medaila v doraste? Myslím si, že mohlo byť aj lepšie, ale treba, aby si to aj chlapci užili, lebo myslím si, že je to úspech, už keď sme sa tu aj dostali. Pre vás osobne dostali ste úspechy aj s Dubnicou, čím to možno je, že sa vám darí s takými možno menšími klubmi? No, je to možno tým, že tí chlapci sú takí iní, trošku skromnejší a dokážu urobiť tým, lež to, oviem, Slovan tam má oné hviezdy aj Nitra, oni to majú iné potom, ako my. Je nejaký hráč, ktorého by ste možno chceli vyzvihnúť za celú sezónu? Sú tu chlapci, ktorí hrajú od začiatku za nás, či je to Tomáš Obežal so samom Urbanom, čo sú v 18-ke. Je tu Martin Obežal, Lezány, Pišoje. Ja si myslím, že o týchto chlapcoch ešte budeme počuť. Lukáš, 3 víťazstva, plný počet bodov, majstrovský titul, čiže aké momentálne emócie u teba prevládajú? Tak určite to najlepšie. Išli sme sem s cieľom vyhrať titul, to sa nám podarilo, takže spokojnosť veľká. O tom titule ste rozhodli dnes v zápase s Puchom. Pred tým zápasom ste vedeli, že vám za určitých okolností, respektíve po tom prvom zápase stačí aj prehra o 2 góly. Mali ste to nejako v hlave, alebo vôbec ste na to nemysleli? Nie, išli sme do zápasu vyhrať za každú cenu a celých 60 minút, celý tým išiel naplno a som rád, že to vyšlo. Ten Puchov bol najťažší super, výsledkovo to vyzerá, ako keby to bol najvyrovnanejší zápas. Tak boli dobre pripravení, ale vyšlo to, takže som rád, že máme to zlato a aj víťazstvo. Vyhrovali ste 2-0 a potom Puchov aj dokázal vyrovnať na 2-2. Ako to vtedy vyzeralo na striedačke? Neprepadali ste možno nejaké menšie panike? Tak urobili sme chyby, ktorý sme dostali góly, ale povedalo sa na striedačke, čo ďalej tréner dobre podporil, takže sme ďalej nakopli a aj po druhej tretine sme si povedali, čo musíme robiť a vyšlo to. Na tento turnaj ste prišli vo veľmi silnej zostave, viacerí hráči, ktorí prišli z juniorky. Ako to je aj pre teba bolo náročné možno prísť do tej nižšej úrovne? Ako pre mňa to bolo v pohode, aj myslím, že chalani nás dobre zobrali do skupiny, takže všetci tu urobili maximálny výkon a za to som rád. Kapitán majstrovského celku Timur Král, víťazstvo 3-2 nad Puchovom, na úvod, ako by si vlastne zhodnotil ten zápas? No, boli sme pripravení zápas, koučovali sme, makali sme všetci za jedného a podarilo sa to nakoniec vyhrať, takže som šťastný. Na titul vám stačilo, v podstate aj prehral 2 góly, nejakým spôsobom ste kalkulovali alebo premýšľali ste nad tým? Nie, vôbec. My sme prišli pre výhru a tam sme to zvládli. Puchov výsledkovo najvyrovnanejší zápas, týmto nám ste prešli bez prehry, bol Puchov najťažší super a v čom bol vlastne nepríjemný? Tak Puchov je nepríjemný tým, že hrá tvrdou hrou do tela, korčulujú, všetci napádajú a to ich zdobilo celú sezónu. 2-0 ste vyhrávali, potom dokázal Puchov vyrovnať na 2-2. Čomu to možno pripísať? Už nejaká chvíľková strata koncentrácie? Tak osobné chyby boli tam, presilovky, čo má Puchov, tu využili. A tak osobná hra to nepokazili tam. Čo ste si povedali v kabine pred tou treťou tretinou? Že 2-2, že ideme vyhrať a že ideme to všetko, posledný zápas v toto sezóne a ideme na to. Pre teba osobne, aký možno najkrajšiu spomienku si z tejto sezóny odnesieš, ktorú ste završili vlastne tým zlatom? No, tak určite tento turnaj v Ružomberku, čo bol vynikajúco pripravený, tak krásne prevniesto, to sa cení a ďakujem chalanom, že sme to zvládli všetci. Mali ste tu dosť inú zostavu oproti tomu, s čím ste vlastne hrali väčšinu sezóny, čiže akým spôsobom aj možno prebehla tá adaptácia aj tých iných hráčov, ktorí veľkú väčšinu sezóny odohrali v juniorke? No, tak my sme kamaráťme všetci, tak sme ich dobre prijali a sme to zvládli a bolo to výborné, krásne. Pán tréner, 3 zápasy, 3 víťazstva, dnes nad Puchovom 3-2, no aké pocity vám lomcujú? Pocity vynikajúce. Po výhre vždy je lepšie vyhrať ako prehrať, takže parádne pocity a hlavne kvôli tým chlapcom, lebo majú zážitok na celý život a toto už im nikto nezobere. Aký to bol zápas s Puchovom? Výsledkovo z vášho pohľadu zrejme najvyrovnanejší?
Áno, bol ťažký zápas. Hlavne psychicky to tí chalani museli zvládnuť. Museli sme ich nastaviť tak, že nejdeme hrať na remizu, nejdeme hrať na nejaký výsledok, ideme vyhrať. Pravý majster má vyhrať všetky zápasy, to sa nám aj podarilo a za to som rád. Nebolo nejakým spôsobom potrebné ako nejako potlačiť tých hráčov, sami chceli ísť za tým víťazstvom? Nie, oni vedeli, o čo hrajú, prečo sme sem prišli a boli tak nastavení od začiatku turnaja. Keď to bolo 2-0 a potom dokázal Puchov vyrovnať na 2-2, museli ste nejakým spôsobom zvýšiť hlas alebo možno upokojiť hráčov? Tak hlavne upokojiť, lebo sme tam dostali dva rýchle góly po sebe, v tomto je Puchov nebezpečný, že vie uderiť aj v podstate z ničoho, takže nás sme ich trošku ukludnili, tých chalanov, aj cez tretinu sme si povedali niečo, že ten systém musíme držať, nemôžeme tam prepadnúť a proste byť disciplinovaní. V tretej tretine ste Puchov prakticky do žiadnej nejaké vyložené šance nedostali, čiže maximálna spokojnosť s tým, ako zvládli najmä v defenzíve tú tretiu tretinu vaši hráči? Áno, my sme hráčov nabádali, aby sme prestali hrať hokej, aby sme boli silní na puku, aby sme hrali náš útočný hokej, ale ten tretí hráč, tretí útočník musel mysleť dozadu a vypomáhať obrancom. Nitra dosiahla na dorastenecký titul po 16 rokoch, takže čo to možno aj vypovedá o budúcnosti nitrianskeho hokeja? Že máme kvalitných hráčov a pracuje sa tu s nimi, treba dať kredit aj juniorským trénerom, ktorí mali 6 chalanov tam počas sezóny, ktorí nám sem prišli vypomôcť, takže máme šikovných chalanov a pracujú na sebe. Ako hovoríte, mali ste tu viacero posil z povedzí hráčov, ktorí vlastne veľkú väčšinu sezóny odohrali v juniorskom družstve, ale ono sa to zvykne hovoriť, že niekedy možno tie takéto posily, takéto zmeny tesne pred koncom sezóny nemusia byť úplne na prospech. Nemali ste možnosť toho obavy a museli ste nejakým spôsobom tie posily tých hráčov z juniorky ako Ondro Molnár, neviem, Juraj Pekarčík, František Rizzo nejakým spôsobom usmerniť? Usmerniť nie. My sme sa ich opýtali pred turnajom, či majú záujem ísť na tento turnaj a keď sa majú záujem ísť, tak tu musia odvieť svoju robotu. Ísť na 100%, nie si to tu odflaknúť a preto sme dosiahli ten úspech, lebo to splnili všetko. Ale ja zase musím poďakovať celému mužstvu, všetkým chalanom, aj tí, čo ostali doma, odvedli parádnu robotu a mali sme tu aj troch chalanov, ktorí boli zranení, teda štyroch, ešte jeden chalan tu bol s nami, ktorí sami povedali, že idú sem, aj keď sú nie nominovaní. Takže to hovorí o tej partii, ktorá tam bola. A ešte raz chcem poďakovať všetkým chalanom, aj tí, čo ostali doma. Je mi ľúto, že museli ostať doma, ale títo chalani to tu uhrali, vybojovali a zaslúžia si to.